všetkých pri sledovaní 9. dielu Na už ma tetovať. Dnešná časť bude pojednávať o farebnom tetovaní. Ukážeme si, ako sa robí s farbami. Mám tetovanie už trošku predpripravené, takže budeme iba dorábať a teším sa, že sa spolu vidíme. Takže pri farebnom tetovaní musíme dbať na to, aby vždycky ihla bola pred tetovaním inej farby čistá, aby nám sa farba nemiešala s inou farbou, tým pádom nevytváralo iný odtieň. Na to tam máme kelímok s vodou, do ktorého si to namáčame a kde si to čistíme. Taktiež si pripravíme škálu farieb, ktoré potrebujeme. Môžeme ich medzi sebou aj navzájom miešať, ale treba dávať pozor, aby sa nám moc nepomiešali tie odtiene. Skôr by som dával svetlé odtiene do tmavej, keď chceme miešať dve farby medzi sebou, ako naopak. Ten odtieň sa potom prejavuje tmavší, kdežto pri tmavej farbe je tam svetlá farba a nie je to až taký veľký rozdiel. Farebné tetovanie je trošku zložitejšie, je tam viac farieb, treba viac rozmýšľať o prelínaní farieb. Keď robíme freehand takzvaný, tak musíte si pomôcť. Napríklad ja si pomáham aj farebným spektrom, ktoré si môžete stiahnuť na internete a viete, ktorá farba s ktorou susedí, a tak tým pádom to prelínanie farieb je prirodzenejšie. Vytvára to aj krajšie obrazce. Samozrejme, keď robíme niečo realistické, tak aká farba tam je, tak takú tam dáme. Zbytok tetovania sa robí v podstate rovnako ako všetky tetovania, ale len ako hovorím, je to trošku časovo náročnejšie a aj celkovo náročné. No a víťazom sa stáva Katarína Jazvečka Prochyrová. Víťazovi gratulujeme, získava ceny od Tetumania.cz, krásne trička a poprosím, zdieľajte a môžete vyhrať taktiež tieto ceny a ako som spomínal, taktiež tetovací strojček s celým príslušenstvom. Takže keď ste sa rozhodli nakoniec venovať tetovaniu, tak veľmi podstatná vec je vzťah ku zákazníkom a respektíve ako s nimi chcete vychádzať. Keďže tetovanie sa nedá robiť bez toho druhého, čiže bez tých modelov a zákazníkov. Vychádzať s ľuďmi je veľmi ťažká práca, možno jedna z najťažších. Musíte byť veľmi ústretoví, musíte ísť niekedy aj proti vašim zásadám. Samozrejme, že je to všetko na vás, tak ako budete vy sa správať voči ľuďom, tak by sa mali správať oni voči vám. Ale ako som už spomínal, je to veľmi ťažká práca. Musíte s nimi komunikovať, to je prvá vec. Či už v dnešnej dobe prostredníctvom mailov, Facebooku a rôznej takéto internetovej komunikácie. Najlepšie je si zriadiť a najjednoduchšie zriadiť profil na Facebooku. Ďalej bezprostredná komunikácia, keď príde zákazník k vám, tak je dobre sa správať milo. Hoci napríklad nemáte dobrú náladu, treba si to vždycky proste vyhodiť z hlavy a ísť, ak sa povie, od nuly. Je dobré, keď si zákazník spokojnosti tetovania možno odniesie aj niečo naviac. Treba mať pripravený taký maličký letáčik s starostlivosťou o tetovanie. To je veľmi podstatná vec, môžete mu k tomu pribaliť nejakú vizitku, prípadne nálepku. Čiže to všetko robí také malé plusy, ktoré vám môžu tých zákazníkov vrácať naspäť alebo robiť reklamu, ktorá vám zabezpečí ďalších zákazníkov alebo ďalšie tetovania. Ďalšia vec, veľmi podstatná, je si rozvrhnúť prácu, respektíve odhadnúť čas, za ktorý sa bude vypracovať a dovtedy nebyť rušený, aby ste mohli pekne bez nejakého vyrušovania dokončiť tú prácu. Taktiež ten zákazník je spokojnejší a aj ten ďalší zákazník, ktorý napríklad má prísť po ňom, aby neprišiel a nečakal zbytočne dlho. Čiže veľmi podstatná vec je si tie veci zorganizovať, či už čo sa týka práce, ale aj ostatný osobný život, aby to bolo oddelené, aby to proste prebiehalo tak, ako má, aby mal človek z toho dobrý pocit. V podstate mať iba chuť, odhodlanie, začiatok je ťažký,
Čím je to ťažšie na začiatku, tým je to možno lepšie na konci, respektíve priebeh je potom jednoduchší. Takže ja vám všetkým držím palce, kto sa touto cestou vydá. A všetkých vás pozdravujem, majte sa pekne a snáď sa vidíme niekedy na budúce. Čaute.